Priestory, v ktorých sa nachádzame, sú pre vás určite veľmi známe. Sme v centre voľného času, ktorý chytil nový dých, obliekol si nový šat a ponúka toho naozaj požehnanie. A to aj vďaka novej riaditeľke Zlatice Puškášovej, ktorá mimochodom stojí za vami. Otočte sa. Ale nie vy pri obrazovkách. Kameraman, vy sa otočte. Ahojte, pozdravujem vás a sledujte nás. Novinkou v centre voľného času sú atraktívne krúžky nie len pre deti, ale aj pre vás, dospelých, ako napríklad kultúrno-poznávací krúžok, ktorý je zameraný hlavne na výlety do zahraničia. Varíme a pečieme s láskou, kde sa aj naučíme variť a piec dobroty s láskou. Zumba, aerobik, moderné tance, fotografický krúžok, divadelno-herecký krúžok, tvorivé dielne, kde sa naučíme vyrábať si vlastné tričká, vlastné náhrdelníky, šperky, aranžovať a mnohé iné. Všetci ste srdečne vítaní a tešíme sa na vás. Ahojte, volám sa Laco Dávid a v centre voľného času mám na starosti hlavne športové aktivity. Medzi najpopulárnejšie patrí florbal, badminton, stolný tenis, futbal, ale aj gymnastika. Pridaj sa k nám a zažij s nami nezabudnutelné chvíle. Ahojte, volám sa Lucia. Okrem pravidelnej krúžkovej činnosti pre vás pripravujeme aj príležitostné podujatia, ktoré sa viažú obdobiam jar, leto, jeseň, zima. Momentálne u nás prebieha detský tábor a rodičovský servis. Vždy sa snažíme pre vás pripraviť ten najzaujímavejší program. Čakajú na vás tvorivé dielne, študentský ples, halloweenská party, prvomájový výstup, Veľká noc v CVČ a kopec mnoho iných aktivít. Tešíme sa spolu s vami na nich. Ešte raz vás pozdravujem a chcem zdôrazniť, že sme plní pozitívnej energie a entuziazmu. Sme vo vynovených priestoroch na ulici Akademika Hronca s mladým, kvalifikovaným pedagogickým tímom. A sme už aj na Facebooku. Neváhajte a spestrite vašim deťom ich voľný čas. Možno práve Centrum voľného času je jedným z riešení. Čaká tu na nich možno práve to, čo ste hľadali. A nezabudnite, keď sú šťastné deti, tak sme šťastní aj my.